Takže čaute pri môjom ďalšom let's play z tejto novej série, tejto hry z Hero Zero a som tu 10. úroveň, valcodemných 10. Popisok mám bercov, šporím si na jeden a ideme proste robiť takúto krátku sériu, možno aj z tejto hry, ale najviac asi z tohto, no ale počase budeme toto otvárať. Mám tu zopár týchto, ja to proste neotváram a bude to ako otvárané balíčko, alebo ešte také proste. Dopustím sa, takže prvé. Ty kokos epické boty, super. Tuto 3 body, na čo, neviem čoho. Tu jeden donut, super. 90 damici, super. Tu bude ďalší level. Nebude. 3 body. Teraz to bude nový level. 3 body. Peniaze. No proste toto bude... Budete vidieť v druhej kamere, čo drží môj brat. Môžeš pozrieť do videa. Čaute. Môžeš sa pozrieť do videa. Čaute. Takže po tejto lavici, či pravici, mám druhú kameru, z ktorej budem dávať krátke záznamy. Takže dáme sa do shopu. A toto je nové zboží. Toto je dobré. Ja neviem, čo mám kúpiť. Toto viem, že predáme práv. Toto vezmem. Tak. Podzemia už máš? Čo? Podzemka. Odkoľky otvára podzemia? Neviem. To je lepšie. Vymeníme si ekviba, to už bude pre toto asi video všetko. Nie vlastne. Prišlo ďalšie body. To sú XPčka. Tak, XPčka, tak až sa vám video páči, že ste nechať like, odber, poviem bude akože na sociálnych sieťach a čafte.